Obdobím predhistórie fotografie môžeme nazvať snahu fotografov o vnímanie skutočnosti priblíženie sa maliarstvu. Medzi prvé techniky fotografovania patrili heliografia, daguerreotypia, kaotypia a talbotypia. Z tohto obdobia sa zachovali najmä umelecké fotografie, portréty a fotografické vizitky. Koncom 19. storočia sa fotografia stala komerčnou záležitosťou. Celkom nové vnímanie témy a zobrazenia prináša Eugene Adget. Fotografuje realitu bez prikrášlenia, s jednoduchosťou a pravdivosťou. Jeho snímky sú reakciou na vyumelkované snahy priblížiť fotografiu maliarstvu. Je označovaný za priekopníka modernej fotografie. V protiklade k Adgetovi snahou tzv. Piktorializmu bolo fotografiu maliarstvu priblížiť. Fotografii sa pokúšali použitím mäkko kresliaceho objektu získať slabšiu ostrosť a tým maliarskejší výraz. Fotografia musí smerovať k vlastnému samostatnému výrazu a čistému videniu. Bol to posledný pokus priblížiť fotografiu maliarstvu. Fotografickú tvorbu prvej polovice 20. storočia ovplyvnili maliarské avantgardné smery, najmä secesia, symbolizmus a kubizmus. Z obdobia prvej svetovej vojny sa zachovalo množstvo reportážnych snímok plných dramatickosti a reality s protivojnovým akcentom. Po vojne prichádza obdobie zvýrazňovania nových fotografických výrazových prostriedkov. Úspechy sovietskej kinematografie v porevolučnom období priniesli vplyv i na fotografiu. Výtvarník Mohoj Nať vytváral snímky formou fotomontáže a potvrdil možnosť abstrakcie i vo fotografii. Američan Man Ray je ďalším predstaviteľom avantgardy vo vývoji fotografie. Preslávil sa fotogenickou technikou, tzv. Fotogramom. Jeho snímky, portréty, akty i predmetné témy sa vyznačujú výtvarnou čistotou, jednoduchosťou a evokujú vo vnímateľovi silné emocionálne nálady. V 30. a 40. roky prinášajú rôznorodosť pohľadu na svet zobrazovaný vo fotografii. Rozpory doby zobrazuje sociálna fotografia, nechýbal však ani lyrický pohľad prostredníctvom poetickej fotografie. Po druhej svetovej vojne sa fotografovanie veľmi rozšírilo a prehľad o výtvarných hodnotách sa stával zložitejším. Fotografia sa stáva aj dôležitým sociálno-kritickým nástrojom. Medzi nové, dynamicky invenčné formy patrí úžitková fotografia, surrealistické kompozície, projekt art, expresionisticky ladené subjektívne snímky, propagačné a reklamné fotografie. Na základe smerovania súčasnej fotografie môžeme hovoriť o troch základných samostatných vrstvách. O fotografii umeleckej, dokumentárnej a reportážnej.